Prefiltrujú asi pol šálky krvi každú minútu. Obličky sú pre náš organizmus natoľko dôležité, že ich poškodenie môže pacienta pripútať na lôžko 3-krát týždenne na niekoľko hodín. Na rizikové faktory a prvé príznaky sa pozrela Šantal Staruchová. Najpočetnejšou skupinou sú pacienti s cukrovkou. Na druhom mieste sú pacienti, ktorí majú poškodené obličky v dôsledku vysokého krvného tlaku. Rizikovými faktormi sú však aj prekonaný COVID-19, kardiovaskulárne ochorenia, ako je napríklad srdcové zlyhávanie, no a riziko vytvára aj nadmerné užívanie niektorých liekov, ako sú napríklad analgetika. Ak ste sa v tomto našli, stále môžete riziko poškodenia obličiek znížiť. Dá sa napríklad znížiť takým zdravým životným štýlom. To znamená dôležité nefajčiť, ďalej strážiť si svoju telesnú hmotnosť, zdravé stravovanie, taktiež potom tá fyzická aktivita, ktorá je optimálne 30 minút denne, alebo teda aspoň niekoľkokrát do týždňa. Potom je dôležité absolvovať aj tie preventívne prehliadky u všeobecného lekára. Ochorenia obličiek o sebe totiž často nedajú vedieť hneď. Pacient nemusí mať žiadne bolesti a prvé príznaky sa môžu objaviť až v pokročilom štádiu. Najčastejšie ide o slabosť, únavu, zmeny vo farbe či množstve moču. Môže ísť aj o časté bolesti hlavy, vysoký tlak, chudokrvnosť či opuch dolných končatín. V tých neskorších štádiách môžu pristúpiť aj príznaky zo strany tráviaceho traktu, ako je napríklad nechutenstvo, zvrácanie a hnačky. V tých prvých štádiách, tom prvom, druhom hlavne, veľká časť pacientov vôbec nemusí mať žiadne ťažkosti a preto práve tá prevencia aj pre ochoreniach obličiek veľmi dôležitá, pretože platí tu, čo aj pri mnohých iných ochoreniach, že čím skôr my máme stanovenú diagnózu, tým skôr môžeme začať pacienta liečiť a tým je aj potom tá liečba samozrejme účinnejšia. V prípade, že sa na ochorenie príde neskoro a obličky zlyhajú, nie sú ďalej schopné vylučovať z tela odpadové látky a prebytočnú vodu. Vtedy je nevyhnutné ich funkciu čo najskôr nahradiť. Nastupuje teda umelé čistenie krvi s názvom dialýza. Tu pacienti podstupujú v dialyzačných centrách. V susednom Česku je ale dostupná už aj v domácom prostredí. V nasledujúcej reportáži sme zisťovali, či sa jej dočkajú aj slovenskí pacienti. Keď mala pani Viera 14 rokov, skončila v nemocnici so silným zápalom močových ciest. Po niekoľkých vyšetreniach zistili, že má policistické obličky. Zápal sme vyliečili a v podstate sa roky nič nedialo. Až keď som mala 23 rokov, tak môj ocko zomrel na zlyhanie obličiek a vtedy sa zistilo, že tá anamnéza je rodinná. V 35-ke prišli prvé náznaky, že niečo nie je v poriadku. Takto som vlastne 25 rokov bola kontrolovaná pravidelne u nefrológa, najskôr v ročných intervaloch, potom v poloročných intervaloch, ku koncu už v trojmesačných intervaloch. Až vlastne došlo k tomu, že medzi jednou kontrolou a ďalšou prišiel taký zvrat, že mi zostalo tak nejak ťažko, zlé. Od toho momentu chodí 3-krát do týždňa na dialýzu. Jedna takáto návšteva dialyzačného centra trvá 4 až 6 hodín, čo veľmi obmedzuje životy pacientov. V susednej Českej republike preto našli spôsob, ako hemodialýzu podstúpiť v pohodlí domova. Ta léčba se odehrává ne 3krát týdně 5 hodin na dialyzačním středisku, ale častěji 5krát týdně, většinou po 3 hodinách v domácím prostředí, což samozřejmě umožňuje tomu pacientovi výrazně flexibilněji si nastavovat ten léčebný režim a současně je v prostředí, které zná. Domácu hemodialýzu by chceli spustiť aj na Slovensku. Ministerstvo zdravotníctva tvrdí, že na tom pracuje. V katalógu výkonov už by to malo byť v krátkej dobe nejako schválené a potom, keď už bude cena, tak potom už poisťovne môžu a vedia, čo majú hradiť. Kedy presne bude táto metóda u nás zavedená do praxe, zatiaľ známe nie je. Dodal však, že pacienti sa jej určite dočkajú a bude plne hradená zo zdravotného poistenia. Šantal Staruchová, televízia Markíza.